Tak ahojte, vítam vás na mojom talku, ktorý sa volá It's Always DNS. Neviem, či sa to tam zjaví, alebo nie. OK. Chcel by som, vlastne, toto bude téma, ktorá bude trošku smutnejšia ako iné. Chalani z Labyrinth Lab sa ma pýtali, že či mám nejaké smutné príbehy s touto témou, tak áno, myslím, že viacerí z nás máme smutné príbehy s DNS-kom. Ale prečo DNS, prečo som si vybral túto tému? Lebo toto tričko. A toto tričko som dostal, lebo som si prežil nejaký príbeh s DNS-kom, čo ma donútilo vlastne sa na to pozrieť a rozobrať si to a trošku to pochopiť. Ono, keď sa povie DNS-ko, tak človek si predstaví, že je to celkom nuda, ale no nie. To vám a snáď dneska pochopíte, že asi aj prečo. Ale v prvom rade, nie len DNS. Nie je to stále len DNS, niekedy je to aj BGP. Vlastne a prečo? Lebo celý náš technologický svet je zlepený žuvačkou a polepený páskou. A tá žuvačka je DNS a tá páska je BGP proste. Ináč o BGP bude rozprávať Rasto Zizova len tu po obede, takže si môžete urobiť také bingo. Takže si dáme teraz DNS-ko. Ale moje meno je Zdeno Vrabel, pracujem ako konzultant vo rakúskej spoločnosti ByteSource. 110% môjho pracovného času trávim v Go. Občas si nájdem čas a napíšem niečo o kontajneroch. A keby som neprogramoval, tak spájam kabliky. Čiže to som skrátka ja, ale poďme vlastne... Urobíme si taký warm-up, lebo keď chceme hovoriť o stromoch, tak najprv treba vidieť les. Myslím, že toto nikomu akože nebude cudzie, ale preventívne. Čo je DNS a aká je pointa? Máme nejakú domenu, vlastne je to telefónny zoznam internetu. Tak to nejakým spôsobom začalo pred 40 rokmi. Point of DNS je preložiť niečo zmysluplné, čo mu rozumieme, na nejakú IP adresu. Vlastne domenu na IP adresu a táto domena, asi všetci poznáme takúto domenu. Je tu však jeden zadrhel, maličký zadrhel. Keď si z toho celého toľku odnesiete niečo, tak chcem, dúfam, že si odnesiete tú poslednú bodku na konci, ktorá je nenápadná, ale veľmi dôležitá. Táto bodka sa volá root. Vlastne, keď sa resolvuje DNS-ko, to je miesto, kde sa začína. Toľko k domene. A teraz, ešte aby sme si... Keď budem používať nejaké slovo, tak FQDN je vlastne tá domena s tou koncovou bodkou, volá sa to Full Qualified Domain Name. A väčšinou, čo my poznáme, tak poznáme tzv. Partial Qualified Domain Name. No a už keď tu máme takto rozobratú domenu, tak tá posledná vec, to com, EU a neviem, čo to volajú, že top level domain. To sa volá top level domain. To je skrátke v domene. A ako to celé funguje? Máme nejakého klienta, my chceme si pozrieť, že www.google.com alebo mycompany.com, to ide na nejaký DNS server, ktorý sa volá resolver. Je to recursive resolver a ten za nás vlastne čo robí? On sa pozrie na tzv. Root server, to je ten, ktorý rieši tú bodku, že poznáš túto vlastne domenu, on povie, že nepoznám, ale poznám .com a odkáže vás na ďalší server. To sú tie tzv. TLD servery, ktoré vám zase povedia, síce áno, toto je com domenu, alebo ten TLD, a on vráti vlastne server, na ktorom by už mal byť, že company.com. A to sa volá, ten posledný step je vlastne autoritatívny server, kde už je potom tá samotná domena, akože tá IPčka pre tú samotnú domenu. Tá vráti vlastne IP adresu, resolver zase prepošle tomu klientovi a to je vlastne princíp. Toto je vec, na ktorej stojí internet 40 rokov a v podstate nič sa tu veľmi tragicky nezmenilo. A je to vec, ktorá funguje veľmi dobre, povedzme si. No, veľmi dobre. Keď sa riešil Kubernetes, alebo vlastne nielen Kubernetes, ale keď prišli do mody všetky tie dynamické infraštruktúry, kontajnery, ale celý ten šialený svet, tak vlastne trebalo riešiť nejakým spôsobom aj service discovery. No a práve tí otcovia toho Kubernetu vlastne, keď si povedali, že service discovery, tak si povedali, nebudeme vymýšľať kleso a použijeme DNS-ko na to. Ešte jedna vec. Ten resolver server má takú
moc, že keď máte nejakú internú doménu alebo čo, tak vlastne on to vie nejakým spôsobom, keďže je to taký man in the middle, tak on to vie nejakým spôsobom redirectnúť na niečo. Buď vám tú adresu, nejakú tú internú adresu, ktorá nie je zo sveta, vie resolvnúť, alebo to prepošle na nejaký ďalší autoritatívny server, ktorý je dedikovaný pre danú zónu. Tak to vlastne fungujú tie private hosted zóny. No, a ako som hovoril v DNS, vlastne v Kubernetes, keď riešili Kubernetes, si povedali, že DNS je dobrý spôsob, ako riešiť service discovery. Čiže ja mám nejakú službu traffic a keďže ten Kubernetes je veľmi dynamické prostredie, tak vy potrebujete riešiť nejakým spôsobom, že IPčka, aby to vrátilo nejakú IPčku, ktorá je zmysluplná. Čiže na to máme v tom Kubernetes svete vlastne existuje nejaký KubeDNS, ktorého rola je vlastne resolvovať tieto interné veci. Je to trošku modifikovaný obrazok toho, čo som vám pred chvíľou ukázal. A funguje to takým štýlom, že pody, keď potrebujú nejak akože pristupovať k nejakej službe, tak všetky tieto DNS požiadavky posielajú na KubeDNS, dneska je to najčastejšie Core DNS. A ten povie, dobre, toto je požiadavka, ktorú viem ja resolvnúť, že ja mám túto službu, napríklad moja služba .svc.namespace.cluster.local. Alebo je to niečo, čo potom ďalej preposielam na resolver. Nejaký upstream resolver, záleží zase. Či ste v cloude, tam to rieši AWS, GCP za vás, alebo keď ste on-prem, tak máte nejaký svoj vlastný. Toto je taká akože pointa v rámci toho Kubernetes sveta, ako to tam je. Veľmi primitívne, jednoduché. No, jednoduché. Poďme sa však pozrieť, ako to je vo vnútri toho podu. Aplikácia, keď potrebuje resolvnúť nejakú doménu na nejakú IPčku, tak to vlastne robí cez taký tzv. Resolve.conf súbor, ktorý je v tomto prípade veľmi zaujímavé miesto, kde sa oplatí pozrieť. Čiže aplikácia skôr ako získa tú IPčku, pozrie sa do Resolve.confu a to sa vlastne nejakým spôsobom resolvne. Podľa toho sa zariadi. A tento Resolve.conf vlastne je injektnutý práve Kubernetom pri vytvorení kontajnera. Čiže tam máte vlastne tú informáciu, že choď na ten KubeDNS. Dobre, chvíľočku. Raz, dva. Tu si urobíme malú ukážku, ako to vlastne v takom klastri vyzerá. Ja tu mám... Vlastne mne tu bežia dve pody. Ja sa exeknem do jedného. Dobre. A čo sa udeje? Ja napríklad chcem www.google.com. Vlastne to je ako keby moja aplikácia robila. V podstate dostanem správnu IPčku. Ja chcem nslookup traffic kube system. Vlastne chcem resolvnúť IPčku, ktorá je v rámci môjho klastra. Opäť. Získavam IPčku, ktorá je interná. Čo tu však nevidno, je taká vec, keď sa pozrieme do etc resolve, conf, áno. A tuto začína byť zaujímavé. Myslím, že name server netreba predstavovať, je to IPčka toho core DNS, kde sa vlastne request pozrie. Ale je to taký, že search a je tam niekoľko domén. A vlastne čo to znamená? Znamená to to, že my sme vlastne použili nie full qualified domain, ale tzv. Partial domain a ono, čo nebolo vidno, tak to si hneď ukážeme. Teraz to začne byť celkom zaujímavé. Takto. No, tento výstup je trošku dlhší, ale je z neho pekne vidieť, že ten request nebol jeden. Totiž to, čo to spravilo? To, čo som ja dal hľadať, že www.google.com, keďže som použil tzv. Partial query domain name, tak on to začal lepiť ku každej vlastne tej search doméne. Čiže urobil www.google.com default svc cluster local. Nevie nájsť, ide ďalej. www.google.com svc cluster local. Ide ďalej. A tak, toto ďalej. Urobí asi 4 alebo 5 requesty
a ktorý až posledný to resolvne, lebo urobí vlastne question www.google.com, až vtedy to resolvne. Čiže teraz tie aplikácie, ktoré dneska máme a robia milión requestov na rôzne milión servisov a potrebujú každý connection vlastne vytvárajú DNS požiadavku, 4-krát alebo 5-krát sa duplikuje vlastne DNS request a to sa posiela na nejaký core DNS, ktorý beží v rámci klastra, ktorý to musí resolvnúť. Čo je trošku moc. Aby to nebolo jednoduché, tak sa pozrieme, ako to je v cloude, tak cloud providery si tam ešte docapú svoje, aby neboli 4, ale aby boli 5. Napríklad toto je z EKS, kedy vlastne tam cloud provider vám ešte docape nejakú EU West Compute Internal. Toto je z GCPčka, ktorý tam dočape ďalšie 3, aby ich nebolo málo. Taký maličký parameter options n.5, o tom si ešte povieme. Výsledok je, že aplikácie robia hromadu requestov, DNS requestov na core DNS. A keď sa pozrieme na tento obrázok, vlastne zistíme, že každý ten request to je vlastne nejaký paket, ktorý musíme posielať niekde na nejaký úplne iný nód, vrátiť sa a teda. Zistíme, že vytvorenie connection nie je také lacné, sú tam nejaké latencie, potom, že máme zahltenú sieť a podobné veci. A aby to nebolo málo, tak z toho vzniknú potom ešte ďalšie zaujímavé problémy. Ale preto vymyslený nejaký node local DNS. Vlastne autori z Kubernetu prišli s takýmto riešením, kde si povedali, že OK, my tam strčíme niečo na ten lokálny nód a čím eliminujeme vlastne tú komunikáciu skrz naskrz, aby sme nezahlcovali ten core DNS alebo ten kube DNS. A je to vlastne zabalený tiež core DNS, ktorý je nakonfigurovaný takým spôsobom, že tie interné veci, pre ktoré klaster potrebuje, napríklad ten trafik, ako ste videli, tak ho pošlem na core DNS. A napríklad www.google.com pošlem napríklad na resolver toho cloud providera, alebo to, čo máte tam. Veľmi zaujímavým spôsobom je, ako to riešili, a riešili to cez REST IP tables. To znamená, že v tom resolve.conf sa nemení žiadna IPčka. Stále je to IPčka vlastne toho core DNS. Ale na tom node je proste pravidlo v IP tables, ktoré povie, že táto IPčka nech nejde na ten resolver, ale nech ide lokálne na node local DNS. A toto má celkom akože zaujímavé. Tam je ešte pár zaujímavých vecí, ktoré mi vlastne vyriešili. Preto keď sa pozriete do etc resolve, tak síce tam máte node local DNS, ale vidíte tam stále tú IPčku toho core, toho resolvera, ktorý je niekde na mastri alebo niekde. Toto je zaujímavé miesto aj riešiť caching. Proste, že to začne cachovať, lebo na čo budete preposielať všetky tie requesty ďalej. To DNS-ko, to je taká obľúbená vec, že keď je requestov veľa, tak tam strčme cache, bude ich menej. A cache je taká zaujímavá vec, že ono to je strašne dobré riešenie na začiatku a potom zistíte, že invalidovať cache je celkom triky. A potom to funguje aj tu. Čiže keď pod chce urobiť nejaký request, potrebujem takúto doménu, tento resolver to bude ten node local DNS, on to pošle na nejaký ten upstream resolver, ten mu vráti IPčku, local DNS to zakešuje a pošle naspäť. Ďalší request vlastne pôjde takisto, akurát, že resolver, vlastne ten node local DNS to má nakešované, tak to vráti. Super. Problémy sú, že keď sa tá IPčka zmení vlastne nejakým spôsobom dynamicky, tak máte tam nejaký timeout a invalidovať. Čiže môže sa stať, že vám vlastne vaša aplikácia dostáva IPčku, ktorá už v klasteri napríklad neexistuje. To je ten menší problém, lebo dajme tomu, že vieme žiť s tým, že dobre, nastavíme tú invalidáciu na nejakých 10 sekúnd alebo 5 sekúnd a tolerujeme mu to. Problém, na ktorý som natrafil, je NX domain. NX domain je návratová hodnota DNS resolvera, keď povie, že doména neexistuje. A čo vtedy vlastne ten resolver môže urobiť? Zase depends on configuration. Vy sa opýtate na doménu, ktorá neexistuje, resolver to prepošle na upstream a upstream povie NX domain. Takáto doména neexistuje. Lenže
žiadny cache, vlastne toto ide mimo cache. Ďalší request znamená to isté. Čiže zase vlastne vy tento request prepošlete na upstream. No a veľa problémov, fakt skutočne veľa problémov nastáva vtedy. Toto, aby fungovalo, to sa volá vlastne v tej konfigurácii, keď budete volať alebo hľadať, aby to fungovalo dobre, aby sa cacheoval NX domain, to sa volá tzv. Negative cache, viete to nastaviť. Problém, nastavíte príliš veľkú, napríklad 900 sekúnd, zase, ako služba tam už bude, aplikácia o nej nebude vedieť, lebo stále bude mať nakešované. To je proste problém invalidácie cache. Keď ju tam nemáte, ono to takto prebúble. No. Teraz ako si vybrať z toho, hej. Ďalší problém z tohto vychádza, vrátime sa k tomu obrázku, že čo sa stane, ak ja urobím, že www.google.com, ono to odpáli asi tých 10 requestov, z toho polovica ide vlastne napríklad na Google, tie interné domény. www.google.com.google internal neexistuje, čiže vráti NX domain. Prvý request prebehne cez node local a pôjde na upstream resolver. Ono to vráti pekne NX domain, node local o tom nič nevie. Ďalšie 3 requesty prídu a zase. A takto to funguje vlastne. Čo vám sa stane, alebo čo je také typické práve v cloude, je, že tie resolvery, tie upstream resolvery, alebo tie cloudovské resolvery, oni majú často nejaké limity. A vy ani neviete, jak a hitnete ten limit. A veľmi škaredo a veľmi vtedy, keď ho nepotrebujete. Čo sa stane? Side effect je to, že okrem Google servisov, vlastne Kubernetes servisov, my používame často aj nejaké iné servisy, napríklad databázy, ktoré sú manažované Googlom a teda. A zrazu sa dostanete do stavu, že vidíte, že vaša aplikácia ide, nejde. A práve connectiony na databázy a na tieto externé služby, respektíve služby cloud providera vám začnú vypadávať nejakého dôvodu. A robí to random. A to je len kvôli tomu, že vlastne ten NX domain nie je nakešovaný. Naopak, keď ho nakešujete, zase máte iný problém. Čiže je to také... je to trošku alchymia. Tu neexistuje žiadne dobré riešenie, by som povedal. Je. Tá bodka, ktorú som vám na začiatku ukázal. Ak tú bodku dáme k vlastne tej domene, vlastne celé to resolvovanie funguje tak, že on pôjde rovno na resolver iba s jedným requestom a to si hneď môžeme aj tu ukázať, že keď ja urobím hop, tak môžete vidieť proste, že ten request je len jeden a ide tam, kde má. Čiže ja tam neposielam 10 requestov na to DNS, ktoré nejakým spôsobom musí sa vyhalúziť z toho. Chcieť zase, áno, vošiel som do takého problému, proste sme sa s developermi, ako moje riešenie bolo, dobre, tak používajte FQDN. A developeri na to, ale my to máme hardkodované všade. Akože, nemôžeš chcieť od nás proste, že budeme prepisovať teraz hromadu kódu. To je bežná situácia. Možno ste si všimli, je tam jeden ten parameter, o ktorom som už niečo povedal, ten n.5. n.5 je veľmi zaujímavý parameter v tom resolve.conf, ktorý vám povie, že že od koľkých bodiek vlastne pri tej domene, od koľkých bodiek to už považujú za tzv. Full qualified domain name, aby som tam nemusel hardkodovať. Čiže jedným z riešením môže byť jedným z riešení môže byť, že vlastne do podu pridáme niečo také. DNS config, options, týmto vieme vlastne ovplyvniť ten resolve conf, name and dots a dáme 2. To číslo je zase alchymia, záleží, čo má vaša aplikácia na hardkodované. Neexistuje žiadne, že toto urobte a bude to fungovať stále. Bohužiaľ. A výsledok tohto vlastne je, ja to dám takto. Aby ste si nemysleli, že keď sám resolve conf. Áno, vlastne tá konfigurácia sa mi pretavila do resolve confu a teraz keď urobím ns lookup debug. www.google.com, kde mám vlastne tie kde som naplnil tú pointu tých 2 bodiek. Bez toho, aby som dal tú poslednú bodku,
krásne mi to vystrelilo vlastne jeden request. Samozrejme, keby som dal len google.com, zase to robí to isté. Zase, keď tých bodiek bude veľa, akože dáte n.dot späť, alebo takto. Nie je tam zase dobré riešenie, ako ideálne riešenie, že toto vtedy bude fungovať. Alebo môžete si napríklad odpaliť interné domény, hej. Je to také, no. Treba vedieť, čo tá aplikácia robí, ako to tam je nakodené a teda, no. Tak zo všetkých tých riešení žiadne nie je dokonalé. Takže tak, to je vlastne Resolve Conf. Asi jedna z tých najdôležitejších vecí. A áno, Node Local DNS je veľmi zaujímavá vec a keď sa lepšie do nej pozriete, vlastne uvidíte nejaký takýto log, čo mňa tam celkom zaujímalo. Ináč, kedysi dávno som riešil nejaký úplne iný problém, ja sa k tomu ešte vrátim. A vlastne, ako som hovoril, Node Local DNS setupuje nejaké IP tables. Tu zase dve problémy môžu byť. Dnes máme rôzne moderné cény, ktoré vyrábajú vlastne, ktoré sa snažia tie IP tables nejakým spôsobom obchádzať, ako Cilium. Máte nejaké kubeproxyless a teda. Node Local DNS, keď vám tam nasype IP tables, tak môže sa stať, že vám prestane Node Local DNS vlastne fungovať, lebo tá IP table nezafunguje. Lebo napríklad Cilium v kubeproxyless mode úplne obchádza tieto veci. Na to treba tiež, vlastne to je ďalší spôsob problému, hej. Ale čo je ešte zaujímavejšie, toto bol starý problém, ktorý som akože dlho nechápal a vlastne keď sa začal používať Node Local DNS, tak zmizol nejakým spôsobom. Je vlastne, že sa tam dáva tzv. Node track a nikdy som tomu nerozumel a až potom nejak svitlo, že contract, neviem, koľko z vás poznáte contract, je to v Linuxe, jadre, celej tej halúzy je to taká tabulka, ktorá si drží stav ku každému connections. Ono tým, že vlastne chceli, aby to bolo, vlastne tí autori, aby to bolo, jak to povedať, protokol agnostik, tak sa ten contract vlastne drží jak pre UDP, tak pre TCP protokoly. A vieme, že DNS cez UDP to je veľmi jednoduchá vec, to je request sem a respondence naspäť. Dve pakety, to je všetko, hej, lenže tento kontrakt sa začne naplňať tým, že vlastne my vystrelujeme tieto požiadavky. Side effect je taký, že zrazu začnú vypadávať pakety. Toto som v produkcii, priznám sa, nevidel. Trafil som na to pri performance teste nejakom environmente a dlho som tomu nerozumel a som si povedal, dobre, asi nejaký limit, hej. Ale pointa je, že vlastne bol to kontrakt. A ako som hovoril, toto je veľmi populárny obrázok, vlastne ako vyzerá ten netfilter a celé to v kerneli. A tie také šedé, čo tam vidíte, také tie bodky, to je vlastne ten kontrakt. A na to, aby NATko fungovalo, aby to vlastne fungovalo, tak cez ten kontrakt musíte prejsť. A Node Local DNS toto vyriešil tak, že vlastne IP tables nastavil vlastne ten node track. Čiže kernel povedal na UDP 53 ignoruj vlastne celý ten kontrakt. A toto vyriešilo pomerne dosť veľa problémov, ktoré sa tak tiež náhodne vyskytovali. Čiže kontrakt. Ináč, keby tu bol niekto z Cloudflare, tak on by nemal tričko It's Always DNS, on by mal asi tričko It's Always Contract, lebo oni tam furt hitujú tieto limity. To je vlastne výpis, môžete si pozrieť, ako je ten kontrakt nastavený. Väčšinou o ňom sa nemusíte starať, lebo je pomerne štedrý, on sa nastaví podľa toho, aká riamka a teda, ale práve to UDPčko, to spôsobí to, a ešte to, že ako je ten nastavený ten kontrakt, že on si to drží, ten stav toho connection, napríklad 180 sekúnd, čo je príliš veľa, tak to zaplníte raz, dva. Myslím, že v novších jadrách je to práve riešené, že ten čas je nižší a boli tam aj nejaké race conditions. Ono sa to dosť fixuje a dosť sa to posúva. Ale stáva sa. Node Local DNS rieši tento problém celkom elegantne. Posledný taký zaujímavý problém je, že vlastne tie aplikácie, keď potrebujú IP, vlastne vytvárame nejaké spojenie na nejakú restovskú API. Hej. Celý ten pseudokód by sa mohol napísať takto, že vlastne celé, a to je úplne jedno, skoro asi aký language používate, ale v pozadí sa urobí niečo také. Get added info, funkcia, ktorá vlastne má resolvnúť google.com na nejakú IP a potom sa vytvára socket. Get added info nie je systémové volanie, to znamená, nie je služba kernelu.
Je to funkcia, ktorej implementácia je v libc knižnici, ktorá je asi v každom jednom imidže. Problém je, že tie implementácie sa môžu líšiť a majú rôzne dopady potom na to. Myslím, že asi taký najznámejší problém je, že už sa to fixlo, ale keď ste mali nejaké, takto, libce nie je niečo, čo je štandardne, keď akože máte kontajner, ale on prichádza s imidžom, čiže veľmi rýchlo vpahnete do problému, že tieto kontajnery idú, tieto kontajnery nejdú, lebo libce sa tam môže meniť. Niektoré tie base image používali napríklad musl libce, čo je trošku iná implementácia, niektoré štandardné libce, niektoré neviem čo proste a veľmi záleží od toho, čo to tam je, ako to tam je, lebo od toho sa odvíja aj to chovanie. Čiže môžete mať, že kontajnery sa správajú s tým DNS-kom rôzne. Takisto getOtherInfo má niečo také, že hints a tam môžu ísť rôzne flagy a je dobre o tých flagoch vedieť, lebo napríklad je flag, ktorý vám zduplikuje requesty, keď máte tzv. Dual stack, IPv4, IPv6, lebo on začne posielať aj IPv4, aj IPv6. A to je dobre si pozrieť napríklad, ako dané frameworky alebo tie jazyky implementujú túto metódu. Ona je dosť taká low level a väčšinou k nej neprídete, ale myslím, že aj tu nás Čiech nejaká, som čítal na blogu nejakej firmy, že oni mali zase opačný problém, kde framework vlastne tam nanútil, že posielaj aj IPv4, aj IPv6 requesty, mali čisto len IPv6 stack a vlastne DNS im prestalo fungovať, lebo oni posielali IPv4 requesty. Aj. A pointa bola, že chyba bola vlastne v tom frameworku, ktorý využíval a ktorý to tam mal nahardkodované nejakým spôsobom. Čiže, hej. Takže keď si to, keď zoberete všetky tieto pekne problémy, ako sa riešia a teda, tak si môžete urobiť takú rekapituláciu a vlastne to dá celkom taký dobrý obraz o tom, ako ten DNS request vlastne žije v celom tom systéme a to je, samozrejme, začína to niekde v kóde. Nejaká aplikácia, moja aplikácia, môj kód chce sa pripojiť niekde. Ten volá getOtherInfo v rámci aplikácie. GetOtherInfo ide do resolve.confu. Resolve.conf samozrejme v tomto prípade vlastne vygeneruje pakety, ktoré musia ísť do kernelu a riešiť sa cez IP tables. Tam sú prerutované napríklad na ten node local DNS, môže to byť core DNS, whatever. Keď je to interná domena, node local DNS je dobre nakonfigurovať, ale myslím, že je defaultne tak nakonfigurovaný, že on ho zabalí do TCP. Takto, medzi aplikáciou a node local DNS je UDP a medzi node local DNS a kubedns už je TCP spojenie, čo má niekoľko výhod. TCP je viac reliable, tých spojení, tam ten kontrakt už mizne a teda. Nevyštvárate toľko requestov. Samozrejme, toto je pre prípad, keď je to nejaká doména v rámci klastra a keď to nie je, tak vlastne ten ide node local DNS na resolve.conf toho nodu a tam sa podľa toho zariadí, samozrejme, môže ísť na ten upstream resolver. Alebo ten taký default, keď si zoberete väčšinu default, cluster to má vyriešené tak, že vlastne ten resolve.conf sa odkazuje na ten kubedns, čiže nejaký ten v klastri a ten ide na resolver. Také zaujímavé lesson learned z tohto. Veľmi dôležité, čo aspoň mne sa... To sú moje lesson learned. Ja verím, že každý, kto si prešiel s DNS-kom, má svoje lesson learned, lebo to je... Nikto nenosí tričko I love DNS. Všetci nosíme depresívne trička s DNS-kom, čo sme sa s tým stretli. Veľmi dôležité limity, aké vám cloud providery dávajú. Tie limity skôr či neskôr človek si myslí, že sú štedré, ale nie sú štedré, keď to tam 6x10x duplikujete. V GCP je to 1500 queries per second, tuším, v AWS-ku dokonca treba dávať pozor, lebo oni majú limity aj na TCP, kde pre TCP je to 1024 paketov. Problém TCPčka s DNS-kom je ten, že on duplikuje pakety, respektíve jeden paket v UDP je v TCPčku o mnoho viac. Čiže tam sa dá takýto limit hitnúť. Problém s NX domain, to, čo som hovoril s tým cacheom, je aj vlastne, prečo mne to napríklad dlho unikalo, bolo, že my sme monitorovali, že cache mist. Keď máte akože DNS-ko, on produkuje nejaké v podstate metriky
A my sme sa vôbec nikdy nesústredili na metriky typu, že NX domain. A my sme sa sústredili presne na metriky, to každý, že aby cache fungoval, čiže cache hit, cache missed a teda, lenže ten NX domain tak slízko prebehol cestou a keď sme potom pozreli len špeciálne, že NX domain a vlastne tie správne, to bolo akože 80% NX domain response. To je proste taký waste. Keď už nič, tak vložiť tam tú bodku, tú malo nenápadnú bodku, je super nápad. Akože vždy je to dobrý nápad. Nie je to ideálne, nevždy sa to dá, potom sú už len iné riešenia, nevždy ideálne, ale tá bodka vie veľa pomôcť. No a keď začne takto, prevádzkovať Kubernetes znamená prevádzkovať DNS. To je proste to aj... Na začiatku ja som sa stále myslel, že dobre, chcem Kubernetes, tak čo poviete tým zákazníkom alebo tým ľuďom, že pripravte sa, že potrebujete monitoring a teda. Ale dnes by som povedal, chcete prevádzkovať Kubernetes, majte nejakú DNS stratégiu, proste majte to vyriešené, lebo ono ani v tom cloude, že mám nejaký Route 53, to nie je úplne easy, hej. Áno, v rámci jednej VPCčky je to easy, potom príde viac VPCček, viac tímov a teda tam to DNS vie byť, akože DNS je fajn, vyzerá jednoducho, ale je challenging. Hej. Čiže máte nejakú DNS stratégiu a to je pre Kubernetes, keď chcete ten Kubernetes riešiť, lebo on vygeneruje strašne veľa requestov, je super. Takže to je v podstate, neviem, jak som časovo na tom, ale super. Takže to je DNS-ko. Je to jak teplá voda v dome. Pustíte koutík, ide super, riešim. A v momente, keď sa niečo tak zistíte, že tu je nejaký výmenník a tu je nejaká akože kumulačná nádrž a neviem čo, proste je to tak. Takže to je za mňa v podstate všetko. Sú tu nejaké aj otázky. Pri nastavení Endos 2 interné adresy, čo majú v SOME majú dve tečky. Takže, jak zvládne DNS resolvovať pri nastavení Endos 2 interný adresicom v sobe majú dve tečky. No a to je presne ten problém, ktorý som hovoril, že Endos 2 nie je univerzálne riešenie, ináč by ho tam dali. Jasné, neresolvne to. Respektíve ono to pošle, veď to si môžeme aj skúsiť. Ja mám presne aj dve tečky, ne? Hej. Traffic, SVC. Neviem si vymyslieť takú doménu. Namespace. DNS. A teraz SVC, nie? Uvidíme, čo to spraví. No. Overte si to. Neviem, či som to správne napísal, ale výsledok je takýto. Čiže to je prvá otázka. Prosím? Sorry, hej. Cube, sorry. Ajš. Človek je nervózny, tak to vyzerá. Cube DNS. SVC? Dáme. Cube DNS.s... Ako? Takto, nie? Bože, kto vymyslel tie domény? Hej, ale je to. No tak to úplne išlo tak, kde? No, hej. Keď som správne, ale overte si to, lebo tu halúzim, takže... Ale teória hovorí, že to je ten problém, to je ten case, kedy to nebude fungovať. Split brain, split horizon DNS, reasonable, alebo back practice. Jak vnímate split brain? Ježiš, nedávajte ťažké otázky. Pointa je, ako to je riešené, ako split horizon DNS, na akej úrovni je riešený. Videl som elegantné riešenia, kde to riešili napríklad na Node Local DNS. Je to akože zvláštne, ale typek tým napríklad pomohol pri migrácii.
kde išiel na legacy infraštruktúru, celkom zaujímavé riešenie. Videl som, neviem, väčšina asi z ľudí, čo robia cloud, EKS a teda, tak to budú riešiť práve Road 53 a teda, lebo tam to je dobré riešiť. Takže to je také, že neexistuje dobrá odpoveď. To sú vždy najhoršie otázky. Jen ze zajímavosti zkoušel ste v relatívnom resolvovaní úplne jednoduchý resolve. Tak vždy použití v ak niekto vie, ako toto vyriešiť, bez toho, aby som musel prekompilovať zdrojové kódy Kubernetu, tak asi by to bolo fajn. Neviem, či toto tiež nie je jeden z dôvodov, prečo Node Local DNS to robí práve cez IP tables. IP tables. Ináč, Local DNS je core DNS, on má takú vec, že autopad, ktorý by to teoreticky vedel fixnúť, ale veľa ľudí rieši to potom, že riešia OOM. Ten autopad, to je plugin do core DNS, ktorý by mal akože zobrať tých veľa domén a urobiť to ako z toho jednu. Problém, čo som videl, že potom ten core DNS začína byť, ako ten Node Local DNS začne byť dosť memory hungry, až to skončí OOM. Jak funguje Kubernetes reverse resolvovaní? A toto je presne otázka, ktorú som si tam položil dokonca 2 dní dozadu a úprimne nemám ešte na to odpoveď. Ja som toto ešte nepotreboval riešiť. Niektoré na to Zookeeper, to je asi preto, že ja som tak sa obišiel Zookeeper, ako som len vedel. Však odpoveď neviem, je tiež odpoveď, nie? Pardon, to by trebalo fakt ako vyskúšať. Ale takto. Malo by to vybublať na upstream úplne. Takto. Ak používate Node Local DNS, jeho konfiguráciu viete zmeniť k obrazu svojmu. Je to core DNS, viete si to vyriešiť aj tam. Takže viete si to vyriešiť na kubedns, jeho konfiguráciu viete zmeniť. Viete si to vyriešiť na rôznych miestach rôznou konfiguráciou. Preto je to asi tak ťažké, že neexistuje žiadne univerzálne pravidlo, lebo je veľa miest, kde sa to dá dosiahnuť a záleží na tom use case. No, ako. Nepoznám správne riešenie, ale určite by som sa pozrel na tieto miesta ako v konfigurácii. Takže tak. Takže ďakujem.